22. jún 2025, netradičný výlet po obede, nedeľa po obede. Taký nahodilý trip. Smer Sitno, že dáme si Sitno, ale ja som na Malom Sitne, 775 metrov nad morom, volá sa to aj Sitience. A tie dokonalé výhľady sú fantastické. Asi som nešiel najlepšou cestou. Senka cestička nevedie, treba ísť skôr tak ako od Sitna na tieto miesta a vidieť veľmi dobre aj pohorie Šťavnické vrchy, Svätý Antol, Svätý Antol je niečo iné, čiže Antol, ďalšie zaujímavé kopčeky, smer Hronská dolina, ale to je skôr dobrá niva, takže Šťavnické vrchy, Sitience, alebo Malé Sitno 775, takýmto terénom trošku som šiel, ale opakujem, dá sa asi ísť od Sitna oveľa lepšie, výhľady, či je to smer dobrá niva. Pozrieme sa aj na Sitno. Takže Sitno svieti, je to blízko. Dievčatá spolucestujúce už pomaly budú aj na vrchu. Ja stále hľadám tieto perfektné výhľady. Sme Šťavnica. Naozaj nič naplánované. Kalváriu vidieť veľmi dobre. Takýto terén podo mňou, skalky sú tu. Áno, tie výhľady nie sú také super ideálne, ale dobré sú. V každom prípade potešia. Tá Šťavnica trošku horšie. Horúci deň. Si navštíviť chrám Boží. Prípravu obeda. Ešte skúsime nájsť ten dokonalý výhľad na Šťavnicu. Takže Malé Sitno. Takýto terén. A Šťavnica lepšie. Dá sa povedať, že je lepšie. Aj Kremické vrchy vo veľkej diaľke. Ilia, kataster obce.